Dobrý deň, priaznivci šachu. Dnes špeciálny pozdrav aj priateľom šachistom do Fínska a Milanovi a jeho rodine do Kanady. Pokračujeme treťou časťou nášho seriálu videí o histórii šachu v Trnave, teraz už konkrétne o najúspešnejšom trnavskom klube v histórii Lokomotíva Trnava. A tak to bude aj v ďalších dieloch, pretože je o čom hovoriť. Začiatky klubu sa začínajú písať vo februári 1950, kedy sa v hostinci u Kominára zišlo 8 šachistov, prevažne železničiarov, aby spolu s vedúcim závodného klubu ČSD dielne Trnava prerokovali podmienky a zároveň založili šachový krúžok. Boli to Pavel Božík, Ján Brezovský, Rudolf Brezovský, Peter Bakoš, Michal Selnekovič, Štefan Fojcík, Gunda a Nemečkaj. Inžinier Peter Bakoš zostal verný šachu až do svojej smrti a budeme ho spomínať aj v ďalších videách. Založenie krúžku bolo zamerané hlavne na podchytenie hráčov šachu. Hraciu miestnosť poskytlo vedenie traťových dielní, materiálnu a finančnú pomoc zasa oblastný výbor zamestnancov železníc. Do organizovaného šachového života vstúpil spolok v roku 1952, kedy bol zaradený ako oddiel do spolku UJČS, teda Ústrednej jednoty československých šachistov. Predsedom sa stal Pavel Božík a viedol ho do roku 1962. Žezlo po ňom prevzal na 14 rokov Miroslav Puškáš. Pri Mirkovi Puškášovi sa zastavíme. Vypočujte si, ako hovorí o svojom prvom šachovom výsledku. Dobre, Mirko, teda zámočný kolaj a k tomu teda šach. A k šachu si sa ako dostal? Šachu som sa dostal môj strýco Viktor Kozár chodíva do Krymu, víš, hrávať karty. Šachy sa tam hrali. Ja som mal 15 rokov, ja už som hral, šachy som študoval doma a hovorí mi, nám si jedného majstra, jakého? Marcel Beneš. A som si s ním sadol a ja som mu dal 3-0, som ho nabil. Víš, čo to bolo o rok, ježiš, paleč. Som Marcel hrala za cukrovár, Slavoj a potom prešiel k nám. A ako si spomínaš na prvého predsedu Pavla Božíka? Pavla si pamätáš, však Pavla hráva roky, čo mám. To boli tedy šachy také robotnícke, víš, kluby to boli. Množstvo informácií, ktoré vám poskytnem v ďalšej časti, pochádza z archivačnej a kronikárskej činnosti tohto dlhoročného a dnes najstaršieho, takmer 83-ročného člena, funkcionára a šachistu Lokomotívy Trnava. Pozrite na množstvo dokumentačných zdrojov od Mira Puškáša, Vlada Hagaru, ale aj mojich. A to nie sú všetky. Jedná sa odhadom asi o 2000 strán záznamov a informácií väčšieho či menšieho významu. Predpokladám však, že veľa vecí sa nájde aj u ďalších, bývalých či terajších členov klubu. Pokiaľ sa k ním dostanem a budú zaujímavé, zverejním ich v niektorých budúcich videách. Ak máte doma niečo, čo by sa hodilo, ozvite sa. Vaše archiválie nechcem, stačia fotoskény. V prípade, že by ste chceli niečo darovať, bude to tak, ako pri podkladoch od Mira Puškáša a Vlada Hagaru, ktoré plánujem umiestniť do štátneho archívu v Trnave. Prirodzene, základom existencie každého šachového spolku sú ľudia. Šachisti, funkcionári, sponzori, ale aj priaznivci. Teraz vám predstavím členskú základňu oddielu za dlhú, viac ako 70-ročnú históriu. Z dôvodu ochrany osobných údajov neuvádzam dátum narodenia. Kvôli autenticite som urobil skény pôvodných záznamov. Členskú základňu možno rozdeliť do troch častí tak, ako rozdeľujem aj činnosť klubu. Je to obdobie založenia klubu s predsedom Pavlom Božíkom, pokračujúce Mirom Puškášom a vývoja do 70 rokov.
Tu bola činnosť slabšia, skôr na mestskej alebo regionálnej krajskej úrovni, tak ako si ukážeme aj na výsledkoch z roku 1954 a neskôr. Miro Puškáš odozdáva predsednícke žezlo Tónovi Machovi v roku 1975, po Machovi pokračuje Milan Sitkej a Ladislav Dubravský a prichádza druhé obdobie, ktoré končí rokom 1990. Toto obdobie je veľmi úspešné a nosné v mojom pohľade do histórie. Nasleduje tretie obdobie po roku 1990 do súčasných dní, ktoré začína znovu Milanom Sitkejom, pokračuje Petrom Minichom a končí Alexandrom Nikolínim. Nová doba, nové podmienky a iný klubový život. Aj tu boli zaujímavé výsledky a o niektorých si povieme, aby sme mohli vidieť kontinuitu šachového života v Lokomotíve Trnava. Tu je zoznam všetkých členov od roku 1950. Pokiaľ chcete niekoho nájsť, zastavte video a študujte. Teraz poďme k najstaršej zdokumentovanej histórii z roku 1954. Ponúkam záznamy zo súťažných stretnutí v roku 1954, konečnú tabuľku a výsledky jednotlivých družstiev, prípadne jednotlivcov. Takto nejako vyzerali súpisky šachových družstiev Lokomotívy. Tá Lokomotíva bola určite na parný pohon. A teraz môžete na obrazovke sledovať originálne záznamy z jednotlivých stretnutí. Tu je záverečná tabuľka. Ačko Lokomotívy skončilo na 4. mieste. Ale Peter Bakoš zaujal konštatovaním, že podľa nového olympijského hodnotenia by Ačko skončilo na základe získaných víťazstiev celkovo tretie. Prikladám ešte výsledky jednotlivcov podľa klubov. Pozrite na výsledky krajskej súťaže družstiev v roku 1956.
Krajský prebor 10-členných družstiev sa hral v 4 skupinách a ani jedno trnavské družstvo do finále nepostúpilo. V neskorších dobách nachádzame lokomotívu Trnava v roku 1959 už na vyššej ako okresnej úrovni. V tejto dobe však bol aktívnejší Slavoj Trnava. Všetky nasledovné záznamy krajských súťaží sú od Vlada Hagaru. Vyberám tri záznamy z rokov 1959, 1964 a 1970-71. Klub sa rozrastá a v ďalších rokoch už vidíme účinkovať B a C družstva. Ale to sa už v lokomotíve začínajú diať iné veľké veci, ktoré privedú klub do najvyšších súťaží na Slovensku a v Československu. Zverejnené údaje sú z archívu Vlada Hagaru, časť získal od Jozefa Soršáka, časť z informácií publikovaných v šachových biltenoch alebo tlače, alebo priamo zapísal a zdokumentoval sám. Keď sa tak v tom prehrňam, musím uznať, že je to práca mravenčia a robiť ju môžu len tí, ktorých to naozaj baví. A to ako v prípade Mira Puškáša, tak aj Vlada Hagaru. V histórii klubu sa vystriedalo veľa hracích miestností. V traťových dielňach, potom hostinec u Kominára, kolkáren telovýchovnej jednoty, domov pionierov a mládeže a od roku 1971 v klubovni Lokomotívy na Orovskej záhrade. Miroslav Puškáš si spomína, že niekedy v začiatkoch boli krátko aj na Holého ulici. Pamätá si, ako jeden večer hráli asi do 10. večer šach a na druhý deň ráno tá budova spadla. Po roku 1990 to bude napríklad budova z Unimobuniek Žostrnava, ktorá niekedy v roku 1994 komplet vyhorela a s ňou množstvo archívneho materiálu, ktorý začal zbierať vtedajší predseda Peter Minich. Potom ubytovňa v ŽOS, školské priestory v MTF, Trnave a tak ďalej. Okrem materských hracích miestností sa používali pre vybrané príležitosti sály na hranie v iných podnikoch. Hotel Karpaty, podnik racionalizácie a riadenia poľnohospodárstva a výživy, kde sa odohrala prvá Tyrnávia, hrávali sme tam aj ligu, potom Stavová industria Trnava, hrávalo sa aj v ubytovni alebo na učilišti ŽOS. Teraz je klubovňa Lokomotívy Trnava v priestoroch vysokoškolského internátu pri MTF. Tu dnešné rozprávanie ukončím. V sledovanom období treba oceniť vôľu založiť klub a udržať ho pri živote, aj keď bez nejakých väčších úspechov. Pre veľa ľudí je šach príjemná zábava a nerozhoduje úroveň a kvalita hry. Bola iná doba a funkcionári aj hráči robili to, na čo im stačili sily. V ďalšej časti si opíšeme dosiahnuté výsledky, ktoré priniesla nová generácia hráčov a profesionálnych funkcionárov. Zatiaľ, dovidenia.